krásne počasie. Toto je môj relax, keď som v práci. Keďže nie je cez týždeň na to čas a po nočných sa mi nechce upratovať, tak stále keď robím 24 vonku, tak sa snažím venovať čo najlepšie a čo najviac času venovať tomu upratovaniu. Keďže máme radi čisto a bohužiaľ som sa na firmu nedostal, takže som si nevedel auto umyť na umývačke, ale to nevadí, lebo si takto nájdem čas v krásnom počasí úplne idylickom na upratovanie. Takže, jak sa vraví, každý potrebujeme a máme nejaký typ svojej psychohygieny a toto je ten môj typ psychohygieny. A verte mi, že nie je lepšieho pocitu, aspoň teda tí, ktorí máme radi čistotu, že nie je na ten pocit, keď otvoríte auto a cítite vôňu a nie bordel a špinu. Takže vidíte, čo všetko sa tu nachytávalo, keďže mi aj pršalo a dav bohužiaľ určitými miestami na schodíkoch prepúšťa vodu. Na to si treba dávať pozor, hlavne páni, ktorí šoférujeme bosí, že sa treba vyzúvať, alebo sa vyzúvame, nechávame topánky na schodíkoch a nemilé prekvapenie sa nám potom stane, keď máme mokré topánky. A väčšinou je to tu, cez tento prietok, cez tento spoj a v podstate je to na úrovni schodíku, takže sa nám dostane do topánok a rýchlo voda. Ale na šoférovej strane, kde sa vyzúvam, to mám vyriešené tým štýlom, že som si to prelepil. Je tam aj silikón, ktorý som si tam dal, takže je to úplne paráda. Pozrite, pred a dole ma to ešte len čaká. Takže netreba šetriť chémiou, poriadne veľa, nech nám to vonia. A ja vám prajem príjemný zvyšok víkendu, keďže je nedeľa a ja za pár hodín štartujem. Takže príjemný víkend, ahojte.